Takže ahojte ľudia pri novom videu, dneska vás tu víta Cuketa a dneska si zahráme Minecraft, náš server a pozrieme sa na nový update a ideme preskúmavať. Pôjdeme preskúmavať dosť vecí, ale nebojte sa, asi to už za chvíľku tiež bude natáčať, len on má kašel a to by ste asi nechceli stále počúvať. Tak, kam sa vydáme? Ja by som išiel za Johnom. Alebo za Johnem. Ako chcete, mu hovorte. Čo je s tým smerom? Zaberiem vlak. Tak už ideme. Ako môžete vidieť, tak ideme po takejto druhej koleji a toto je proste náš normálny klasický spawn. A môžeme ísť pozrieť aj tie... Vlastne to sme pozerali v minulom videu, tie trials. Ja som zabudol, jak sa tomu hovorí. Tak už ideme tuto, ako vidíte. A tam je John. Už sme mu tu postavili aj takýto beacon. No tak ten ide naspäť. Tento si zničím okuliarník. A... ešte si dám... Nie, počkať. Budem si to givovať, ale ja to ukradnem tomuto človekovi. Tak. John. A môžeme sa vydať na cestu. Dúfam, že sa nedespawne ten John. Je noc, takže mal som so sebou zobrať posteľ, ale tak to je už problém. Nie. Tu už sme vošli do oceánu, ako vidíte. Môžem tu si driftovať. Zombíci, tak. Budú mi prekážať v ceste a môžeme sa ísť tam pozrieť. Takže napíšte nám do tých komentárov alebo posielate na ten Gmail, že... Čo je to za to? Že čo by ste chceli, aby sme natáčali. Ja som toto už dlho nerobil. Tu už je toto. No nič tam nebolo aj tak. To je jedno. Idem sa pozrieť, prečo tu naťažím drevo. Čo je? Aha, ja už viem, čo to je. Skôr som umrel. Ja viem už, čo to je. Počkaj, zoberiem bambus. Všetko musím pobrať, aby som mal doma zásoby. To sme skúšali taký jeden, no to keď sme skúšali World Edit za citrónom. Tak sme spravili toto. Po celom serveri sme to mazali, ale tuto asi nie. Počkať, ja si tu zapíšem súradnice. Už to mám zapísané. A ako som ešte pozrieť. Tak ja by som išiel aj tam hore. Len na to by som potreboval asi aj elektru. Vyjavilo, čo tu bude. Tu som ešte nebol, lebo sa mi načítava terén. A tu vidím, že pod zemou bola nejaká veľká jaskyňa. Najem sa.
A nechám tu jaskyňu tak. O, čo je toto? Aha, na to som si aj myslela, že tu bude. Teraz keď to nedám, tak... Som sa bála až. Aha, jaké toto... To je fakt brutálne veľké. Aj tohoto si napíšem súradnici a môžeme to v ďalšom videu preskúmavať. Počkaj, tak. A zapíšem si ich. Alebo ja si ich takto odfotím. Tak. Ja si to potom zapíšem a na budúcom videu to môžeme preskúmať. Dobre, supersko, kríž tu je. Tak ale toto sú nejaké veľké. Mňa už sa za chvíľku zničí litra, tak ja už pôjdem pre istotu takto. Ježiši, tu je normálne water bucket challenge. Ježiš, sa nedal. Tu máme niečo veľké. Samé sliepky tu sú. Tak, toto je dobrá hora. No hora. To je dobrá vec na toto. Tak to som skoro umrel. Neviem, čo robím teraz. Ale bol by som rád, keby som našiel nejakú viličku. Dedinu. Tak môžem ísť pozrieť aj sem. Kam pôjdem? Pôjdem sem. Dobre, tak tu sú manšafty. Však to znič. Tak, otravný mobovia. Tu by sa mohlo niečo nachádzať. Tak sa tu nič nenachádza. Tak niekde sa prekopem. Berem kameň. Tak, do zásoby. Tak dobre som toho tu naťažil. Počkaj. No tak, tak, môžeme sa na to pozrieť. Želiesko. Napríklad vyhodím toto. Dobre, už to tam mám.
Dobre, tak teraz si farmím želiesko. A teraz sa iba prekopem. Lebo chcem si nazbierať deep slate. Ja by som chcel aj ten normálny deep slate. Počkajte, pumpkiny bereme. To normálne deep slate asi nebude. Ja sa dám hrozne len s bedrockom toto. A na budúce video môže byť z toho, ako tuto spravím miestnosť a budem sa snažiť tuto spraviť dieru do tohoto a pozrieť sa pod bedrock. Keď už budem môcť aj acetón, tak pôjdeme s acetónom. To by bolo z tohoto videa všetko. Čaute!